Takže čaute, ahojte, zdraví vás Tomham a ja vás dneska zdravím v mojej ďalšej Tomham Show. Takže poďme na to pozrieť, čo sme z toho všetkého vypotili, čo sme to tam vlastne spravili a proste tá show bude určite, dúfam, že bude zábavná. No a samozrejme, aby sa vám to páčilo, tak sme to nejak som to zoštilizoval, nejak som to spravil tak, aby to bolo perfektné. Dobre, takže poďme sa asi zhruba pozrieť, ako by tá vlastne show mala vlastne vyzerať, ako ja som to vlastne spravil podľa svojich predstav a poďme na to! Už sme vo vysielaní, takže prepáčte, moje meno je Dominika Hrušková a ja vám dneska budem uvádzať počasie, bože, to tie naše vlasy ženské, to sú katastrofa, to človek, bože, prepáčte, čo no, takže, dneska budeme sa pozerať na severnú-východnú Antarktídu, kde bude počasie veľmi teplá, rozložná plocha a kde bude teplo určite na tejto území severovýchodnej Európy a mnoho pozrieme sa potom na tú časť západného Slovenska, kde bude príliš hlbočné počasie, kde bude príliš teplo a samozrejme budú nočné prehánky, áno. Pozor na moje krásne prsia. Určite sa nezabudnite pozrieť aj na túto spodnú časť, kde bude južná časť a tam sa budú diať veľké problémy, tam bude príliš horúco. Nezabudnite si zobrať okuliarky, lebo tam sa bude dávať pekne plávať, bude sa chodiť v týchto hodí, v plavkách, predvádza sa tam nejaké tie bikiny, ale keď ja som len predpavých počasiach, áno, tak budem uvádzať o počasí. Takže dneska sa ešte pozrieme na slovenskú časť, ktorá sa tu je, ktorá je tá najnižšia časť a ktorá bude tam, počasie bude celý čas snežiť. Budú tam padať aj nejaké tie malé krupky, aby sme nezabudli krupky. Dajte si hlavne pozor, večer si dajte pred spaním niečo, aby ste pekne zaspali nejaký ten rumík a po prípade pomačkajte ženu po nutke. Dobre? Nie. Ešte sa pozrieme na jednu časť južnej strany z tamtého východného západného Slovenska, kde bude polooblačno a mierne oblačno, kde sa budú vyskytovať prehánky medzi 16 a 5 stupňami tejto fázy. Dobre, takže na miest asi by to spočísa bolo toľko, bio máme 25, takže dajte si pozor. Takže pozdravím vás, Anielka Dubková. Ahoj! Rastislav, poď sa okamžite najesť, hovorím ti to posledný krát. Hej mami, už idem, počkaj. A mám toho dosť. Už nebavím. Tak už idem, preboha, mami. To není tak, ako si to predstavíš. To nie je preboha, to nie. Preboha, Rastislav, to nie. Ale kdeže? Veď to bola taká najtrapnejšia scénka, aká mohla byť, ojej. A teraz, pozor. Dobre, takže dneska sa ešte budeme rozprávať o veľa hociakých veciach. Samozrejme, prečo som takto... Dobre, ja si radšej teraz trošku sadím, trošku si dáme tak menšie, dáme si tak menší rozhovory s mojimi novými fustkami, áno. Moje fustky sú krásne, tak krásne sú, že
keď rozprávam, šušlím ako šušľak, lebo už mám aj tie zuby také staré, že nevyzerám už ako nejaký ten najnovší inteligentný krásny model, ktorý za starých čias krásne vyzerá. Krásne tie cecka, ten barbiny tam naháňal, chytali, hej. No ale, nedelo začať, hej, proste tú show a to všetko, proste, to sa nejak, nedá sa to samo len takto spraviť, že proste prídeš, uskneš a už je to spravené samo. To ani neviem, kde mal začať vlastne, ako to o tom rozprávať, to je ten cít, to z lásky, to zo srdca ide tak samo k tomu, ale vieš, keď si dáš tie fúzy tak krásne a si tak ich pohľadkať a si povieš, jaký ja som dobrý, krásny a keď som tam išiel včera za ňou a to som jej to povedal, že aká ona je dobrá, fantastická, ale ona mi nechcela veriť, lebo ja videla tie moje fúzy krásne, tie moje krásne fúzičky, ktoré keď tak rozprávam, idú mi však dosť, až ma dusia. Dusí ma, ale to nevadí. Moja vidia sú stále len taký krásny, viete sa neboj, vidia ti neublížim, vidia ti len dám po tej dve krvnej malé dúbke, ale som takto povedala. No, môj krásny, ale ty vyzeráš ako keby si mu včera z jahody spadol, ale nie. Tie moje krásne fúzičky tak stále pohľadili a povedala mojim fúzičkám, ty môj fúzička, malá fúzička, ty si moja malá lúzlička. A celý čas som šiel domov a som rozmýšľal, čo to je slova podľa nej vyspali lúzlička. No ale to všetko má nejaký svoj význam a nemá to nejaký ten význam, tam do tohoto zapadá. To video natočiť a aj to všetko to nemá len tak, že si prídeš natočiť, šadneš a už nás to točí. To je proste o trpezlivosti, to je proste o všetkom. To nie len sadnúť, zarozprávať sebe, popiť kávu i dať sebe to fajčenie cigareta a už ísť na modeling casting a tam sa predvádzať. To nie. To nejak, chcem ešte nejakú ďalšiu show, to musíme ešte nejak niečo robiť, niečo nejak vytvoriť, lebo to nie je len tak, že si proste zoberieš a ideš a toto tak sa nastavíš krásne, ako vidíš, aký som krásny. Však som z teba najkrajší. Takže dámy a páni, a na dnes to bude asi také menšie mojej show, asi dneska všetko. Ak sa vám to páčilo, nezabudnite dať like, nezabudnite dať odber, nezabudnite dať koment a po prípade, ak by sa to fakt že mega páčilo, tak určite budú ďalšie nejaké tie show zabavné a po prípade nejaké tie vlogy a je to všetko. Takže pozdravím vás, Tom Ham a čauko. Táto pesnička s palčekom je moja